Turci sa vážne pustili do prezbrojenia armády. Potrebujeme mier, vaša výsosť. Alžbeta Petrovna rozkázala nájsť pre dieťa náležitú rodinu, keď sa narodili. Mňa s mojím mužom spája tiež povinnosť. No ja sa nebojím byť mu neverná s tebou. Vystrihajte sa Romanovcov a nepúšťajte ich k sebe príliš blízko. Pokračuje tretia séria výpravného historického seriálu o najznámejšej panovníčke ruského impéria Katarína Veľká 3 Samozvanci. V premiére v piatok večer na Dvojke.